Ja som bol už predstavený, volám sa Michal Lapčák, ale ja sa asi predstavím ešte raz. Rozmýšľal som, že či sa už nemám predstaviť v tom zbore, pretože už nie som Košičanom 8 rokov. A sú tu tváre, ktoré možno vidím prvýkrát a možno niektoré tváre vidia mňa po prvýkrát, aj keď som tu býval 10 rokov. Takže bývam v Prešove a podielame sa na zakladaní zboru Bratskej jednoty baptistov v meste Prešov, kde bežia v tom čase tiež bohoslužby, moja manželka slúži tam, ale po obede sa ku mne pripojí na jednu návštevu. Takže vás všetkých pozdravuje veľmi srdečne. Mi to niekoľkokrát opakovala, tak som sa bál, že to zabudnem, tak to vybavím takto. A teším sa veľmi, že môžem byť medzi vami opäť, neviem, či po roku stojím akože so slovom Božím, lebo viem, že som tu bol na zborovej hodine podávať správu. A že je taký priestor, že môžeme byť spolu pri Božom slove. Takže toľko na úvod a môžeme si otvoriť Božie slovo do Evanjelia podľa Jána, do 6. kapitoly. Takže vás poprosím, aby sme si otvorili do 6. kapitoly Evanjelium podľa Jána a budeme čítať verše 47 až 59. Ján 6, 47 až 59. Môžeme postať k čítaniu Božieho slova. Od 47. verša. Božie slovo hovorí takto. Veru, veru, hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli mannu na púšti a umreli. To je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby ten, čo bude jesť z neho, neumrel. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je z toho chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré vydám za život sveta. A hádali sa Židia medzi sebou, hovoriac, ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Riekol im Ježiš, veru, veru, hovorím vám, ak nejete telo syna človeka a nepijete jeho krv, nemáte života v sebe. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem skrze Otca. Aj ten, kto mňa je, bude žiť skrze mňa. To je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. Nie, aký jedli otcovia a umreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal, keď vyučoval v synagoge v Kafarnaume. Toľko od Božieho slova, môžete si sadnúť. Ja som nazval toto slovo názvom pravý nápoj a pravý pokrm, alebo pravý pokrm a pravý nápoj. Myslím, že to slovo je dosť známe, veľakrát čítané, veľmi známe slova, ktoré zaznamenal iba Ján. Ako som počul, Jána to preberáte, neviem, možno ste prechádzali aj cestou. A nachádzame sa v situácii, kedy boli povedané tieto slová, ktorá bola veľmi zvláštna, ktorá sa potom už asi neopakovala druhýkrát. Pán Ježiš tu hovorí pred spustou svojich následovníkov. Ja neviem odhadnúť, koľko tých následovníkov tam asi bolo. Povedal to síce v Kafarnaume, v synagoge, neviem, koľko ľudí sa tam vojde. Ale v tej istej kapitole došlo k
k zázračnému nasýteniu, kde bolo nasýtených 5000, minimálne 5000 ľudí. Viete, keď niekto nasýti 5000 ľudí, tak ten zástup sa hrnie za tým človekom, takže tam bol asi veľký zástup ľudí, ktorí asi stali aj pred budovou a ktorí boli ochotní po vlastne tomto zázraku urobiť aj z Pána Ježiša kráľa. Hej. Párkrát vieme, že to boli ľudia toho schopní, pretože bol tu niekto, kto nám vybaví ekonomickú záležitosť nášho života. Chleba od dnes bude dosť. To mi znie jak rok 48 alebo 51. Hej. Alebo ako v NDR hovorili, že poručili sme ešte aj nebu. A išli s kombajnami na polia. V 15. verši našej kapitoly sa tam píše, že preto Ježiš, keď poznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, utiahol sa zase navrch do samoty. Viete, urobiť Pána Ježiša vtedy politickým kráľom, to bola veľká vec. Všetci tí, ktorí by to urobili, alebo by sa oficiálne k tomu hlásili, by boli kandidátmi smrti pre Rimanov. Ukrižovaním. Rebelia. Takže to rozhodnutie urobiť z Ježiša svojho kráľa nebolo len tak. Tam šlo im o život. Napriek tomu Pán Ježiš túto situáciu rozpoznáva ako veľmi nesprávnu. Teda oni riskovali smrť od Rímanov a niekto by povedal, že pre Pána Ježiša na druhej strane to bola vynikajúca situácia. Vynikajúca pôda, kde by získal nespočetné množstvo svojich následovníkov. Neviem, ako my by sme reagovali v tom čase alebo na jeho mieste, ale asi by sme boli radi, že také zástupy idú. A možno by sme z toho spisovali zoznamy a čísla. Stovky učeníkov, všetci pochopili, toto je vodca, môže byť kráľ. Viete, ale do tejto situácie, stále sme v našej 6. kapitole, do tejto situácie Pán Ježiš im začne hovoriť niečo, čo väčšina z tých, ktorí ho chceli robiť kráľom, svojím kráľom, nepochopí, neporozumie. Nie, že by Pán Ježiš hovoril nezrozumiteľnou rečou, ale Pán Ježiš odhalil motívy, prečo vlastne ľudia šli za Ježišom a prečo vlastne potom aj odišli. Pán Ježiš im začne hovoriť, čo to naozaj znamená nasledovať jeho. Čo to naozaj znamená, čo to naozaj stojí, o čom to vlastne je, čo je podstatou nasledovania Ježiša, jeho osoby. Keď začne hovoriť tou zvláštnou rečou o jedení jeho tela a krvi. To sú verše 53 až 54. Viete, v tej istej kapitole tam máme, že mnohí chceli ešte ďalšie zázraky od neho, aby dokázal, že je Mesiášom. Dokáž, aké znamenia ty robíš. Od Boha to je verš 30. Viete, Pán Ježiš zásadne zázraky na objednávku nekonal. Aj keď tesne predtým rozmnožil chleba pre viac ako 5000 ľudí. A po tejto dôležitej reči o tom jedení tela jeho a jeho pití jeho krvi prišiel jedným šmahom o množstvo, spustu svojich následovníkov, ktorí pred pár minútami z neho chceli urobiť
kráľa. Predstavme si naše voľby. Veľká vec, kto bude tam sedieť vo vláde. Všimnime si tie motívy. Teda, niekto by povedal, že Pán Ježiš zle spravil, že sa takto vyjadril. Že tam sa začal šprtať v tom, čo znamená jeho nasledovať. Ale nie. On odhalil skutočný motív, čo tých ľudí viedlo k tomu, že nasledovali ho, ale zistil, že nechceli ho nasledovať skutočne. Tak čo teda tým Pán Ježiš myslel, tým svojim vyjadrením o jedení a pití krvi tela? Viete, ako kresťania, a nie je to zle na novo stále opakovať, aj keď to vieme, celá spása a celá záchrana človeka je založená na tom, aký mám ja osobný vzťah s Pánom Ježišom Kristom, aký mám vzťah k jeho obeti, aký mám vzťah k jeho krížu. Ak tam je niekde problém, ja môžem mať Ježiša všade, ale mi to nepomôže. Mnohí o Ježišovi vedia, mnohí si hovoria, že sú kresťania, ale obeť Pána Ježiša Krista, odpustenie hriechov, tá základná vec, na ktorej staviame svoj život, bez ktorej to nejde. Keď chýba, nie je nič. O tom to hovorí Pán Ježiš, keď hovorí o pití krvi a jedení jeho tela, pretože tým už predpovedal to dôležité, čo sa má stať. Že jeho cesta viedla ku krížu. Teda na kríž. Takže viete, Ježiš si všimol, že Židia mali s ním problém. A na jednej strane chceli mať Pána Ježiša pre seba, ale na druhej strane ho chceli mať nesprávnym spôsobom. A to je pokušenie, ktoré sa aj nám môže stať. Chce mať Ježiša, ale nesprávnym spôsobom. Veď tam boli stovky, tisícky, ktoré boli ochotné riskovať rebeliu, vojnu i ukrižovanie. Ale bolo to nesprávnym spôsobom. Takto Ježiša mať nemôžu. Takto nemôžu mať Pána Ježiša. Toto je pokušenie pre nás, aby sme si dali pozor, akom vzťahu si k Ježišovej osobe. Je to rozdiel. Takže oni z neho chceli spraviť kráľa, ale aby vstúpil do ich srdc a urobili ho pánom svojho života, osobného života, to ich až tak nezaujímalo. Chceli riešiť svoje problémy. Chceli poriešiť svoje veci, ktoré ich nejako tlačili, alebo ktoré si mysleli, že sú dôležité. Hej? Možno aj my chceme riešiť svoje veci a nezaujíma nás, čo je Ježišova vec. Hovorím aj sám sebe. Takže Pán Ježiš preto aj z času na čas tých svojich súčasníkov, tých Židov alebo vodcov národa, ako boli kňazi alebo zákonníci, aj poburoval, pretože viete, keď ľudia stoja pred nádobami s umývaním rúk a sú tu prázdne stoličky a on sa nepostaví za, ale si sadne s neumytými rukami jesť, tak ako by sme to nazvali? Možno by sme sa aj my poriadne urazili, keby sme tam sedeli. Je toto treba? Aby takto robil Ježiš? To si mohol odpustiť. Ale on vedel, čo je v srdciach ľudí. Že dávajú častokrát dôraz na nedôležité veci. A nazývajú to nábožnosťou. A takých podobných situácií bolo množstvo. Keď porušil sobotu a zoznam, nemáme čas ich hľadať.
Keď teda Ježiš vravel o jedení jeho tela a krvi, myslel vlastne už teraz na svoju smrť. Myslel na ukrižovanie, že on sám sa stane pokrmom, jediným pokrmom záchrany, pokrmom spasenia pre každého, kto v neho uverí, kto ho bude mať v srdci, ako ten pokrm v sebe. A ten obraz chleba v 51. či 58. verši, ja som ten pravý chlieb z neba, ukazuje, že chce tým povedať, že chlieb je vlastne ten najbežnejší pokrm, s ktorým sa stretá každý z nás. Chlieb vyjadruje to, že každý človek, ak chce žiť, potrebuje niečo ako chlieb. Ak chceš žiť, potrebuješ Pána Ježiša v svojom živote. Bez toho to nejde. Môže byť pre teba pekný učiteľ, múdry, filozof, náboženský vodca, politický kráľ. Ak ho nemáš v srdci, jeho kríž, jeho krv, ktorá zmývala, čo pre teba ona znamená, čo pre teba táto obeť znamená. Nemáme Ježiša. Toto chcel povedať. A nemali. Koľký ho opustili po tejto reči? Nemali Ježiša. Okamžite sa otočili na opätkové a odišli. Reč bola taká vážna, že sa spýtal, aj vy ma chcete opustiť, tých najbližších. Pozrite sa, čo sa stalo. No, Ježiš nie je iba chlebom, ktorý, alebo ešte povedať, akým chlebom je. Nie je to iba pokrm, alebo chlieb, ktorý ješ vtedy, keď máš na ňo náhodou chuť. Viete, my žijeme v takej spoločnosti dnes, že ja môžem jesť každý deň niečo iné, si dovoliť, ale Pán Ježiš ako ten základ, ako ten chlieb, on nie je potravinou alebo životodárnou osobou môjho života, ktorú prijímam len vtedy, keď sa mi chce. Alebo keď mám na ňo chuť ten deň, aby sme sa neporozumeli zle. O čom hovorím? Veľa razy sa stáva, že kresťania majú na Ježiša chuť práve vtedy, keď je k tomu dobre pripravená situácia. Teraz je nedeľa, ráno, výborná náboženská atmosféra, teraz sa veľmi dobre o Ježišovi počúva, prijíma a tak ďalej. Ale o pár hodín neviem, či by som mal na Ježiša znovu chuť. Sám seba sa pýtam. A niekedy mám pocit, že sa mi nehodí Ježiš. Mám chuť na niečo iné. Naopak, Pán Ježiš chce tým povedať, že Ježiš je každodennou mojou obživou, bez ktorého neviem žiť. Či ješ chlieb len v nedeľu? Len ráno? Asi nie. I vtedy ješ Ježiša, keď sa necítiš dobre. Keď sa ti zdá, že všetko je zlé, nič nefunguje, mám pochybnosti, problémy ma valcujú, neviem, čo bude zajtra. Práve do takejto situácie máš zobrať a jesť Pána Ježiša. Aj vtedy, keď nemáš na neho chuť. Keď sa ti zdá, že tá atmosféra není taká príjemná, kde sa o Ježišovi vtedy príjemne rozmýšľa. Aby si nepovedal, že teraz nemám na Ježiša náladu, lebo mám kopu iných problémov. Viete, mnoho ľudí má Ježiša iba vtedy, keď sa im zmestí do ich nálady. Jak ich nazvať? Náladoví, nedeľní, kresťania, neviem. Stretol som takých. Možno aj ja som bol taký. Priznávam.
Iba vtedy, keď sa chce im o ňom premýšľať. Ale není to tak o chlebe. Vy nejete chlieb len vtedy, keď sa vám chce. Ale je tam pravidelnosť. Je to niečo, čo drží váš život nad vodou. Ktoré vás krmi každý deň. Dáva vám silu, vitamíny, energiu. Ináč by sme spadli z nôh. Pán Ježiš sám seba prirovnal k vode. To bolo práve v židovský sviatok, keď sa nosila v tej zlatej nádobe voda. A on tedy kázal a hovorí, že postavil sa a vykríkol: poďte ku mne, ja som tá voda. Keď tá procesia s tou zlatou nádobou a s tou vodou išla po ulici. Presne o tom to je. Takže presne tak, takí boli tí, ktorí po tej Ježišovej reči ho prví opustili, keď im Pán Ježiš vysvetlil, čo to znamená s ním chodiť, čo to znamená v neho veriť. Keď zrazu stratili z minúty na minútu na neho chuť. Tak toto sme nechceli. Pán Ježiš hovorí: ja som tvoja základná potravina. To, že sa hýbeš a vládzeš, len z jeho moci sa hýbeš a vládzeš. To, že dýchaš, ako sa vraví, že sme len jeden úder srdca od života po. Len vďaka nemu. Ja to poviem k tomu, že predvčerom môj strýko, ktorý býva na Železníkoch, dostal infarkt, prvý infarkt v svojom živote. Tak teraz sa mi to tak spája, že v tých horkách, teplách, aké je dôležité mať Pána Ježiša. Pán chce tým jedením jeho povedať, že Pán Ježiš nie je len nejaký objekt niekde tam a ja som tu a ja len nejak o tom objekte premýšľam, veľa o ňom viem, už som si naštudoval. Za tie roky už som dosť zistil o ňom. To nie je o tom, o čom tu Pán Ježiš hovorí. A častokrát mnohí takto pristupujú k Ježišovi. Veľa o ňom vedia a to ich mýli. Pretože veľa vedieť a nemať ho v srdci je duchovná smrť. Keď príde na lámanie chleba, taký človek sa otočí na opätkoch a odíde. A preto on hovorí, že ja sa chcem stať tvojou súčasťou. Preto je to také zvláštne slovo o jedení a pití. Viete, keď jete a pijete, tá tekutina a to jedlo sa stáva po prehodnotí úplne vašou súčasťou a rozplýva sa do celého tela až po krv. O tom je Ježiš. To nám chce povedať. Chcem byť priamo v tebe. Chcem byť v tvojej osobe. Chcem ti vládnuť. Nie na silu. Pretože ty sám musíš ten pokrm prijať. Dobrovoľne a z lásky. A Židom to vyjadril doslova tak, že budete musieť toto telo zjesť. A oni keď to počuli, Židia, tak asi sa im na chvíľu zatočila hlava. A keď pomenul krv, asi sa im zdvihli žalúdky. Taká je realita. Lebo nepochopili, o čom hovorí. A že tak je dôležité, aby ste mali môj život vo vás, hovorí Ježiš. Môj život vo vás. Teda, ako máš vzťah k jedlu, môžeme si to, Pán Ježiš veľa používal prirovnaní ako voda, soľ, svetlo, krv, jedlo, dvere a tak ďalej.
že keď ho ješ, tak sa stane tvojou súčasťou. V takom vzťahu máš byť k osobe Ježiša Krista. Že bude on tvojou súčasťou. Že to nebude už len ty a o nejakom Ježišovi, ktorý sa snaží ku mne dobiť a nemôže, lebo je tam. Ja síce veľa o ňom viem, ale on nič nemôže v mojom živote urobiť. Osoba Ježiša, ktorá bola daná za život sveta a za život môj a tvoj. Ku Kristovi je len jeden prístup. Toto jeho súčasníci nepochopili. K Ježišovi sa hociako pristupovať nedá. A to je cez jeho smrť, cez jeho ukrižovanie a cez jeho obeť. Inej cesty k Pánovi Ježišovi niet. Možno existujú nejaké náboženstva, ktoré spomínajú Ježiša, poznáme mnohé, ale nesprávne idú k nemu. A nikdy ho nebudú mať. Ani ho nemajú. Či sú to mormoni, Jehovovi svedkovia, alebo iné. Takže tak jedine sa s ním môžeš stotožniť, ak máš tento prístup, ktorý je otvorený jedine cez kríž, cez obeť, cez krv. Toto je cesta. Mať Pána Ježiša v srdci, v svojom živote, ktorý mení môj život. Inej cesty niet, inej sily a moci niet, ktorá by vedela zmeniť môj život. A to je tá otázka, teda nastáva, ktorá bola vlastne položená aj tým Židom tam, že ako mám realizovať, alebo ako mám uskutočniť ten život Pána Ježiša v sebe. Hej. Oni si mysleli, že keď ho zvolia za kráľa, že týmto padlo. A máme ho. A naše problémy sú vyriešené. Áno, možno ekonomické, alebo hospodárske, alebo neviem, aké národnostné. Ale ako mám uskutočniť Ježišov život v sebe? Toto bola otázka, ktorá znela celou 6. kapitolou skoro. Keď ich privádza až tej poslednej veci, že musíte piť moju krv a jesť moje telo. A keď na to došlo, väčšina odišla. Sama cirkev je nazvaná ako telo Kristovo. My sami sme telom Kristovým, jeho údmi. Neviem, či tomu veríme. Hej. A teda on je súčasťou nás. To je jeho túžba. On žije cez nás, on žije v nás. Ideálne by bolo, keby sme už neboli my, jak vraví Pavel, ale len on. Teda úplne sme sa s ním stotožnili, lebo keď si hovoríme, že sme cirkev a cirkev je telo Kristovo, tak potom sme telom Kristovým. Duch Svätý je ten, ktorý v súčasnosti vo veriacich realizuje život Pána Ježiša Krista. Každý deň. Je tu však vždy pokušenie, bratia a sestry, zobrať Ježiša len ako toho, čo prišiel vyriešiť moje problémy života. To je také skreslené evanjelium. Alebo také nezrelé. Že aj tí Židia presne na tom padli. Videli možnosť, videli príležitosť, šup ho. Toľko rokov sa nevieme Rimanov zbaviť. Keď toho tam dáme, budete vidieť, čo bude za život. Ale to, čo chcel Pán Ježiš, prehliadli. To ich už nezaujímalo. A keď im povedal pravdu, odišli. Musíme si dávať pozor pred pokušením, ako v skutočnosti ja mám Pána Ježiša. Ako ho beriem, ako s ním žijem. Kde ho mám, čo mi on znamená. Ako som sa k nemu dostal. Je v tom kríž? Je krv tá, ktorá očistuje môj život?
Alebo ako som s tým Ježišom vlastne spojený? Ak som. Teda chce sa stať mojou súčasťou. To je ten pokrm a ten nápoj. Chce sa stať tvojou súčasťou. Chce nás odovzdaných jemu. Jeho život, ktorý sa uskutoční vo mne, ako súčasť, prináša to, že ja si všimnem, že ako Pavel vraví, a možno niekto povedal, no ten Pavel sa poriadne chváli, hej, keby to nebolo písmo sväté, tak by sme mu asi to vysvetlili. Nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Odvážne tvrdenie. Ale to je pravda. Stať sa mojou súčasťou. A vtedy si všimnem, že všetky tie pohnutky, ktoré žijem, ten môj vnútorný život, nie to, čo je navonok. Viete, vnútro ovplyvňuje veci navonok. To vnútro, zistím, že ja mám iné rozhodovania, zistím, že mám iné pohnutky, že sa nespoznávam, lebo toto nie som ja. Toto je Ježiš a ja som jeho údom. Že tie skutky nie sú odo mňa, lebo sú Ježišové, ale idú cezo mňa. Ja sám seba najlepšie poznám a teda som najviac šokovaný zo zmeny, že mám iné vnútorné postoje, aké som mal a že zažívaš možno zvláštnu radosť, ktorú si nikdy nemal a rozmýšľaš, čo to je. Zvláštny pokoj, po ktorom si tak túžil a ktorý prichádza len cez Pána Ježiša. Že máš iný vzťah a inú lásku k ľuďom a jednanie, lebo to už nie jednáš ty, ale niečo sa zmenilo, niečo sa zlomilo. Ja neviem čo, to nie som ja. To nie je z mojej moci. To je Ježiš. On je vo mne. Pravdou je, že tvoja radosť, tvoja láska, tvoj pokoj nie sú tvojimi. Sú Ježišové. A tak by to malo byť. Najväčšia otázka opäť. Teda, čo mám spraviť s Ježišom, ktorého som v živote stretol? Tam boli húfy ľudí a kladli si tú otázku. Čo mám spraviť s Ježišom, ktorého som v živote stretol? Môžeš nesprávne reagovať, tak ako oni. Budeš ho mať, ale v skutočnosti nebudeš ho mať. Hej. Mám sa s ním stotožniť, že to, čím on je, sa postupne stávam ja. Že sa s ním krmím každý deň. Preto sa mením na jeho obraz. Do akej miery sa Božiemu duchu, ktorý nás dennodenne presvieča a pracuje vďaka Božej milosti na nás, odovzdávam. Do takej miery sa stávam časťou jeho tela. Tela Kristovho. Cirkvi. To je to isté. Nie náboženské organizácie, zoznamu ľudí. Ježiš hovorí, stotožňuj sa so mnou. Nechaj sa mnou celkom opanovať. Stotožniť a opanovať neznamená, že len o Ježišovi viem, alebo že som ho zdedil. Viete, ak moji rodičia boli veriaci, tak som veľa zdedil, ale rozhodnutie pre jeho osobu musím urobiť sám. Hej. To rodičia za mňa neurobia. A že on je vo mne, to hýbe mojim životom. Dáva život ako ten chlieb, čo ja jem, a ten ma premieňa. Ten mi dáva život. Z neho žijem.
A ešte, keď hovoríme o tom opanovaní a stotožnení, Pán Ježiš nás alebo ťa nikdy neopanuje na silu. To si musíme nejako povedať, aby sme nejako zbytočne nečakali, že Pán Boh ma znásilní v zmysle, že keď ja tak nemôžem a som proti, tak on to dajak dotiahne aj napriek mojej vôli a bude raz dobre. No, nefunguje tak Pán Ježiš. Keď čítame Evanjelia, dáva ľuďom vždycky na vybranú. Bohatému mládencovi, učeníkom, aj vy chcete odísť. Proste je to rozhodnutie, ktoré musí každý sám osobne urobiť. Slobodne a cez lásku sa rozhodnúť pre neho. On chce, aby som ho dobrovoľne miloval. A sám od seba, nie vynútenie, kvôli rodičom, kvôli babke, kvôli neviem čomu, kvôli kamarátom. Možno aj toto sú niekedy lepšie motívy sa dostať do cirkvi ako vôbec nie. Ale ak sedím v cirkvi kvôli kamarátom, nemám Ježiša. Ak sedím v cirkvi kvôli rodičom, nemám Ježiša. Ak sedím v cirkvi kvôli Ježišovi, ho mám. Takže niekedy by sme chceli, aby Pán Ježiš to urobil na silu. Aj moja túžba by to bola, Pane, urob už dačo, lebo neviem si sám pomôcť. Ježiš ma neopanuje bez môjho osobného obdivu k nemu. Neopanuje môj život bez môjho osobného záujmu o neho. Bez toho, že jeho veci, Ježišov program je mi zaujímavejší než iné programy, iné veci v mojom živote, ktoré samozrejme tiež musím absolvovať, ale viem, čo je prvé. Viem, z čoho žijem. Viem, čo je môj chlieb. Ak svoj život nejako delím na dve polovice, ja neviem, na cirkev, kde som si možno vyriešil svoje spasenie a keď prídem domov, sú pre mňa oveľa dôležitejšie a zaujímavejšie témy, ktoré riešim, tak potom sa nečudujem, že nejak mi Ježiš musí unikať. A to je Spasiteľ, ktorý zachránil moju dušu pred peklom a jeho to veľmi veľa stálo, aby môj život dostal do neba. Veľmi veľa ho to stálo. To nie je len tak, že Boh poslal svojho syna. Nie je len tak. Takže už nebudem dlho hovoriť. To opanovanie, Pán Ježiš sa často prejavuje prakticky tak, že aj keď, ja neviem, keď mám trochu voľného času, stále na ňo myslím, stále ho mám v srdci. Jeden deň bez neho nie je kompletný. Ako bez chleba a bez vody. Otázka, čo urobiť s Ježišom, ktorú dal tým, ktorí stáli pred tým rozhodnutím, ako sa teraz rozhodnúť. Zostaneme alebo odídeme. Čo urobiť s Ježišom? Je v podstate o zamilovaní si jeho. O zamilovaní sa do neho. Je to ako pokrm, ktorý ješ každý deň. A si na ňo navyknutý, lebo ti dáva život. A nepremýšľaš, že aha, zase musím jesť. Tak buď som anorektik alebo bulimik, ale to je nejaká choroba. Hej. Nie tak nás Boh stvoril. Všetky kresťanské piesne, ktoré spievame, spevníkov či tam, sú o tom, o zamilovaní sa do Neho. O ničom inom. Ak sú o niečom inom, tak potom neviem, o čom je kresťanstvo, o čom je Ježiš. A keď toto kresťana opanuje, tak ľudia si okolo nás veľmi dobre všimnú, čo tvojim životom hýbe. Čo je tá moc v tvojom živote, ktorá ťa premieňa, ktorý ťa dáva chuť žiť
Moc, ktorá ťa naplňa každý deň. Moc, ktorá ti dáva aj v zlých situáciách vedieť byť povzbudivým človekom, láskavým človekom, ktorý má nádej aj v beznádejných situáciách. Viete, tento svet úplne stratil nádej. Preto sú veci tak, ako sú. Riešia ich na silu, alebo nikto nikomu neverí. Pretože nemá nádej. Ale my máme nádej. Neviem, koľkokrát je spomenutá v Biblii. Že to naše svedectvo nebude o tom, že sme pre našich susedov len ďalší dobrí ľudia, bývajúci naľavo, ale všimnú si, že je tu čosi oveľa viac. Čosi, čo tento svet nemá. Čosi, čo je iné, ako keby z iného sveta. Lebo je to chlieb z neba, cez ktorý žijeme, ktorý nám dáva život a ktorým je Pán Ježiš Kristus sám. Ak ľudia vidia, že Pán Ježiš nie je pre nás taký zaujímavý, viete, ľudia sedia dneska, polovica republiky je v kostoloch. Ak ľudia vidia, že Ježiš nie je pre týchto veriacich až tak zaujímavý, že nami hýbu iné veci, nie Ježišové veci, nie jeho chlieb, ktorý má byť v nás, ale čosi iné, ja neviem, čím krmíme svoje životy, takým sa im budeme aj javiť. Takých nás budú čítať. Toto bude naše evanjelium. Toto je to posolstvo, ktoré podáme ďalej. A bude platiť, čo je napísané. Tam, kde je tvoj poklad, tam máš aj svoje srdce. Ježiš sa nesmie javiť ako ten, že on je moja povinnosť. Ak je to tak, tam už dávno kresťanstvo skončilo. Je to náboženstvo a je jedno, či máte buddhizmus, alebo povinnosť sedieť niekde v kostole, alebo povinnosť žiť pre Ježiša na silu. To je jedno už. Kde? Na silu sa nemodlím. Takto to nefunguje. Ale to, čo je vidieť, je, že som ním úplne strhnutý. Som úplne strhnutý Pánom Ježišom, lebo on je môj život. Snažím sa byť plný Neho. Plný Neho. Ukončím tým názvom. Ježiš je môj pravý nápoj a môj pravý pokrm. Amen. Môžeme postať a ja sa pomodlím na záver. Pane Ježišu, vyznávam Ti a ja, vyznávame Ti spoločne, že si to najvzácnejšie, čo bolo darované svetu. Vyznávame Ti, Pane, že to, čo si urobil pred 2000 rokmi, je tak aktuálne a je tak platné dnes. A že bez toho skutku, bez tej obeti na kríži, aj keď je to už 2000 rokov, by sme my dnes nemohli žiť. Že je to večne platná hodnota. Že je to platidlo, pred ktorým každý pokľakne. V tejto časnosti alebo vo večnosti. Že v celom vesmíre nie je nič vzácnejšie, Pane, ako si Ty. Ďakujeme Ti, Pane, že mohli sme spoznať tú vzácnosť Tvojej obete, o ktorej si hovoril aj v 6. kapitole Jána. Obete, ktorú si ešte len mal podstúpiť a smeroval si k nej dobrovoľne. Ďakujem Ti, Pane, že táto krv, táto obeť, tento kríž zachraňuje aj mňa, nás. Že to bláznostvo pred týmto svetom, v ňom je spasenie. Ďakujeme Ti, Pane, za tento život, ktorý si položil, aby sme my život mali. Ďakujeme Ti, Pane, za život, ktorý žijeme. Že to nie je náš život, ale že je to Tvoj život.
Odpusť, ak sa bránime niekedy tvojmu životu z rôznych príčin. Z rôznych príčin, Pane, Ty vieš. Poznáš aj moje srdce. Ale že dávaš život dobrovoľne. Neželieš svojich darov ako človek, keď dáva. A dávaš veľa, hojne. Dávaš nám, Pane, život v Tvojej krvi, v Tvojom tele, Pane. Ďakujeme Ti za toto slovo. Daj nám milosť, aby sme porozumeli a prijali, aby neprišiel deň, keď sa otočíme a povieme, nepochopili sme, nepáči sa nám a odišli. Pritlač si nás, Pane, bližšie k sebe. Ďakujeme Ti, Pane, za toto slovo. Amen. Amen. Môžete si sadnúť.